Vážení občania, mesto Žarnovica opäť usporiada jednu zo spozáckých akcií a je to uvítanie detí do života, ktoré sa bude konať 8. decembra 2018. Prvá skupina je pozvaná na 14. hodinu a je tam dieťa Tamia Trvalcová, rodičia Andrej Trvalec, Romana Zliechovcová z ulice Tatranskej, Viola Viongová, rodičia Filip Viong a Gabriela Hajnovičová z ulice Slobody, dieťatko Adam Danko, rodičia Adam Danko, Lucia Danková z ulice Klakovskej, Eliška Hoková, rodičia Luboš Hok, Eva Helcová z ulice Fredaňa Krála, Nikola Kevin Murány, otec Kevin Murány, Michaela Murány z ulice Klakovskej, dieťatko Anton Buchel, rodičia Anton Buchel, Martina Buchelová z ulice Fredaňa Krála, Jozef Výglaský, rodičia Jozef Výglaský, Andrea Lehocká z ulice Klakovskej. Druhá skupina je pozvaná na pôtretiu a sú tam pozvaní rodičia s detičkami. Karolína Kmeťová, rodičia Michal Kmeť, Karina Kmeťová z ulice Klakovskej, Barbora Ďuríková, rodičia Juraj Ďurík, Monika Ďuríková z ulice Petra Jilemnického, Miroslav Adamský, rodičia Miroslav Adamský, Dana Adamská z ulice Májovej, Sabína Voková, rodičia Marian Vok, Lucia Barborová z ulice Fraňa Krála, dieťa Tobias Považan, rodičia Lukáš Považan, Alžbeta Považanová z Lukavice a Eva Ficeri, rodičia Miroslav Ficeri, Dana Krišková z ulice Klakovskej. Rodičia dostanú pozvánky, alebo už aj dostali pozvánky na adresu s tým, že chcela by som poprosiť, ak sa im z nejakých dôvodov rodiny alebo osobní nedá prísť na toto stretnutie, keby nám zavolali a oznámili svoju neprítomnosť na telefónnom čísle, ktoré je uvedené vlastne na pozvánke. V nasledujúcich týždňoch opäť naše zariadenie organizuje okresné súťaže, ale teraz so zameraním na vedomostné olympiády. 28. novembra v nových priestoroch Centra voľného času sa uskutoční okresné kolo olympiády v slovenskom jazyku a hneď na druhý deň, 29. to bude olympiáda technická, ktorá sa uskutoční v učebni technickej výchovy na základnej škole v Žarnovici. 5. decembra privítame v Žarnovici Mikuláša na námestí pred Slovenskou sporiteľňou, kde v programe vystúpia aj deti našich záujmových útvarov. Toľko k súťažiam a k aktivitám, ktoré pripravujeme v nasledujúcich dňoch. Chcem však dať do pozornosti ešte všetkým deťom, ktoré ešte nie sú rozhodnuté alebo neboli rozhodnuté, či sa zapoja do mimoškolskej voľnočasovej aktivity a do záujmových útvarov, pretože v našom zariadení nikdy nie je neskoro prihlásiť sa za člena v záujmových útvaroch. Takže skúste ešte porozmýšľať, ako by ste chceli tráviť svoj voľný čas. Našu ponuku záujmových útvarov nájdete na stránke mesta alebo takisto v priestoroch Centra voľného času v Žarnovici. Skúste pouvažovať a môžete sa prihlásiť do ktoréhokoľvek, ktorý vás ešte zaujme. U nás je vlastne činnosť otvorená celý školský rok, takže nie je problém. Ďakujem. Ani sme sa nenazdali a už máme za sebou prvý štvrť rok školského roku 2018-2019. Dňa 13. novembra sa uskutočnila hodnotiaca pedagogická rada, na ktorej boli hodnotené výsledky žiakov, čo sa týka dochádzky a výchovno-vzdelávacie výsledky žiakov. V prvom štvrť roku žiaci našej školy vymeškali celkové 8891 hodín, z čoho bolo neospravedlnených 89 hodín. Zo 470 žiakov, ktoré v prvom štvrť roku navštevovali našu školu, prospelo celkové 428 žiakov a 42 žiakov neprospelo. Boli hodnotené aj výchovné výsledky žiakov. Pochvala nebola udelená žiadnemu žiakovi,
boli udelené len disciplinárne opatrenia, a to napomenutia triednym učiteľom. Celkové triednym učiteľom bolo napomenutých 14 žiakov, pokarhanie triednym učiteľom dostalo 7 žiakov. No a tá najvyššia forma disciplinárneho opatrenia, ktorú je možné udeliť na hodnotiacej pedagogickej rade, bolo pokarhanie riaditeľkou školy, čo získalo 8 žiakov. V mesiaci novembri prebieha testovanie žiakov 5. ročníka, ktoré sa uskutočnilo 21. novembra. Celkové sa tohto testovania 54 žiakov 5. ročníka zúčastnilo 48 žiakov, pretože v 5. ročníku máme 5 žiakov s mentálnym postihom, ktorí sa nezúčastňujú testovania. No 44 žiakov máme intaktných žiakov, to znamená, že sa zúčastňujú bežného testovania, a 5 žiakov sa zúčastnilo testovania takého, pri ktorom vlastne sú to žiaci integrovaní, ktorí majú iné podmienky, majú predĺžený čas v jednotlivých predmetoch. No a tohto testovania sa vlastne zúčastnili 4 žiaci. Čiže celkové sa zúčastnilo testovania 48 žiakov. Testovaniu žiakov 5. ročníka, ktoré prebehlo v papierovej forme, prebiehalo alebo predbehlo testovanie, ktoré sa uskutočnilo na našej škole v elektronickej podobe. Bolo to skúšobné testovanie, keďže naša škola je zaradená medzi 100 škôl, kde prebieha aj testovanie v elektronickej podobe. No a dúfajme, že tie výsledky z toho testovania z 21. novembra, keďže ich budeme vedieť až v decembri, budú takmer totožné s tými výsledkami žiakov, ktorí sa zúčastnili v elektronickej podobe, kde naši žiaci v slovenskom jazyku získali 79,3%. No, priemerná úspešnosť celého výskumného celku alebo súboru žiakov, ktorí sa zúčastnili v elektronickej podobe v rámci celého Slovenska, bola 68,5%. Čiže naši žiaci v slovenskom jazyku dosiahli výsledok o 10,8% lepší ako teda ten celoslovenský priemer. Ešte lepšie výsledky dosiahli v matematike, kde priemerná úspešnosť v rámci celého Slovenska bola 56,6% a žiaci našej školy dosiahli úspešnosť 70,8%. No a boli vlastne o 14,2% lepší ako celoslovenský priemer. Tak dúfajme, že aj v papierovej podobe naši žiaci dosiahnu takéto dobré výsledky. No, ďalšie aktivity, ktoré prebehli na našej škole. Takže v rámci mesiaca úcty k starším sa deti zo školského klubu detí so svojím programom zúčastnili návštevy Samaritánky s krátkym teda kultúrnym pásmom. No a opäť raz potešili našich starších občanov, za čo dostali od pani riaditeľky sladkú odmenu. No a zároveň prijali aj pozvanie na spoločné predvianočné stretnutie. No, na našej škole v tomto období prebehli súťaže z informatiky. Je to súťaž s názvom IBOVOR. Žiaci súťažili v rôznych kategóriách. Žiaci v 8. ročníkov sa zúčastnili v kategórii kadety. Žiaci 2. a 3. ročníkov sa zúčastnili v kategórii drobci. Žiaci 6. ročníkov sa zúčastnili v kategórii beniamíci. No a žiaci 4. ročníkov v kategórii bobrici. Samozrejme, ešte takisto výsledky tejto súťaže nemáme. No a 8. novembra sa na našej škole uskutočnilo okresné kolo vo vybíjanej najmladších žiakov. Našu školu reprezentovali žiaci 4. ročníkov a skončili na 2. mieste. Milí diváci, tak ako predošlé roky, aj tento rok nám zavíta starý deduško s bielou bradou spolu so svojimi pomocníkmi, a to dvomi krásnymi anielmi a jedným neposlušným čertom. Pomôžte nám privítať Mikuláša dňa 5.12.2018 v parku na ulici Andreja Sládkoviča, a to o 16.30. Pomôžu nám rozsvietiť vianočný stromček a výzdobu v našom meste. Program nám spríjemne naše šikovné deti,
ktorých vystúpenie bude prekvapením pre Mikuláša. Ak nám ho pomôžete milo privítať, možno aj vám podaruje sladkú maškrtu. Nezabudnite si však priniesť nejaké svetielka alebo zvončeky, čím sa nám podarí rozsvietiť a rozveseliť celý park. Veď čím viac svetielok a zvončekov, tým čarovnejšia atmosféra. Tešíme sa na vás. Na začiatku by som sa rád pochválil úspechmi našich žiakov. Minulý rok sme sa zapojili do projektu Malované cyklomapy tekov deťom. Tento rok tie mapy už sú na svete a naši žiaci, ktorí sú spolutvorcami týchto map, získali aj ocenenia, diplomy, a to konkrétne Natália Magulová, Barborka Kašková a Dominika Tillerová, za čo im srdečne gratulujem. A takisto gratulujem ich vynikajúcim učiteľkám, pani Katke Bobišovej a Zuzke Komendovej. Ďalej sa naši výtvarníci zúčastnili medzinárodnej súťaže, a to konkrétne 15. ročníka medzinárodnej súťaže Vianočná pohľadnica, a v tejto súťaži sme dostali ocenenie za kolekciu. Takže takisto gratulujem našim výtvarníkom a ešte sa výtvarníci zapojili do súťaže Ekoposter, čo je celoslovenská výtvarná súťaž mesta Trstená. A na tejto súťaži získali ocenenia naši výtvarníci Hugo Martinec, Patrik Záhorec, Simonka Marušková a Šimon Angleta. Takisto gratulujem našim žiakom aj vyučujúcim. No a ešte sa naša žiačka zúčastnila súťaži Bojnická klarinetiáda, kde získala bronzové pásmo, a to bola Dominika Rendlová, za čo takisto gratulujem aj Dominike, aj vyučujúcej Monike Kohútovej. No a tento týždeň nás ešte čaká jeden interný koncert, ktorý sa bude konať vo štvrtok 29. o 16:30 tu v sále Základnej umeleckej školy.